Slovenská televízia uvádza dokumentárny film Priemysel mobilných telefónov pred súdom. Doktor George Carlo urobil pozoruhodný comeback. Pred 6 rokmi sa tento americký vedec pokúsil varovať verejnosť pred nebezpečenstvom hroziacim z mobilných telefónov. V tom čase viedol na objednávku výrobcov mobilných telefónov, ktorí odsúhlasili financovanie jeho výskumného tímu a laboratórií v čiastke $28 miliónov, obrovský výskum s úlohou dokázať, že mobilné telefóny sú neškodné. Avšak keď dospel k opačnému názoru, stal sa pre svojich bývalých chlebodarcov ich úhlavným nepriateľom. Teraz starostlivo plánuje svoj návrat. V súčasnosti ho právne firmy prizývajú ako experta pri príprave sporov voči spoločnostiam vyrábajúcim mobilné telefóny. V stávke sú miliardy dolárov za náhradu škôd. Návrat Georgea Carlova sa stáva pre jedno z najsilnejších svetových odvetví priemyslu nočnou morou. Takmer všetky štúdie, ktoré sa vykonali, poskytujú nejaké dôkazy o nebezpečenstve. Na druhej strane neexistujú žiadne štúdie, ktorých výsledky by preukazovali, že ľudia, ktorí mobilné telefóny používajú, sú mimo nebezpečenstva. Z pohľadu epidemiológie človeka teda máte štúdie, ktoré poukazujú na problémy alebo možné problémy a štúdie, ktoré sú nepreukazné. Na ich podklade teraz priemysel prekrúca vedu. Na verejnosť sa vypúšťajú informácie, ako keby takéto štúdie dokazovali na vedeckom podklade bezpečnosť pri používaní. Spravme si malý výlet v čase späť do roku 1999, keď sa doktor Carlo stal stredobodom pozornosti veľkých amerických médií. Dobrý večer. Dnešný večer začneme s témou, ktorá bude skôr či neskôr sužovať milióny ľudí používajúcich mobilné telefóny. Sú bezpečné? Nemôžete dostať rakovinu, keď ich máte tak blízko hlavy? Mobilné telefóny v súčasnosti používa takmer 400 miliónov ľudí na svete, z toho 80 miliónov v Spojených štátoch. Priemysel mobilných telefónov vždy tvrdil, že sú bezpečné. Ale teraz v exkluzívnom príspevku Briana Rossa človek, ktorý mal na starosti priemyselný výskumný program, hovorí, nie je to nevyhnutne tak. 6 rokov potom, čo mu priemysel mobilných telefónov dal $25 miliónov na vedecký výskum, ktorý mal dokázať, že mobilné telefóny sú bezpečné, prichádza doktor George Carlo k týmto záverom. Presúvame sa do oblasti, kde teraz máme niekoľko priamych dôkazov možného poškodenia pochádzajúceho z mobilného telefónu. Porušiac zmluvu s priemyslom a vystavujúca kritike aj od jedného z jeho vlastných kolegov z výskumu, doktor Carlo povie v správach ABC o poznatkoch prezrádzajúcich dva možné problémy. Genetické poškodenia môžu vyvolať rakovinu a iné choroby. I keď celkové nenašiel zvýšený výskyt rakoviny, všimol si zvýšený výskyt zriedkavého typu mozgového nádoru. Len krátko na to, ako sme začali hovoriť o tom, že prvé zistenia sú negatívne, sa môj dom ocitol v plameňoch a do základov vyhorel. Vyšetrovacie orgány prišli k záveru, že to bolo podpadačstvo, ale nikdy nedokázali vyriešiť, kto to urobil. Medzi rokmi 1999 až 2005 doktor Carlo zmizol z výslnia do hlbokého tieňa. Teraz sú už všetky tieto ťažké časy zabudnuté. Trpezlivo budoval tím, ktorý by popri ňom bojoval proti moci priemyslu mobilných telefónov. Tento raz je bojovým poľom americký súdny dvor. Na nešťastie dnes, v roku 2005, všetky tie inštitúcie, do ktorých som vkladal dôveru, ktorým spotrebitelia začali dôverovať a ktorým by mali užívatelia veriť, boli takým alebo onakým spôsobom kompromitované priemyslom bezdrôtových komunikácií.
A tak sme teraz v situácii, taký je súčasný stav, že jediným spôsobom, ako je možné dosiahnuť zmenu pri ochrane užívateľov, je cesta súdneho sporu. Súdna cesta je jediná možnosť, ktorá nám ešte zostala. A preto je pre nás nesmierne dôležitá. Od minulého leta sa George Carlo vracia späť do amerických médií. It's live from 125. Vítajte späť, tu je Richard Green. Teraz počujete vedúceho svetového experta na mobilné telefóny a autora knihy Mobilné telefóny, neviditeľné nebezpečenstvo bezdrôtového veku. Teda doktor Carlo je PhD, má medicínske vzdelanie, je taktiež právnik a bol na čele tvorby priemyselnej normy, priemyselného výskumného projektu, ktorý prebiehal od roku 1993 do roku 1999 vo všetkých spoločnostiach, vyrábajúcich mobilné telefóny so zámerom, dokážeme raz a prevždy, že technológia mobilných telefónov je bezpečná. Teraz prišiel po 6 rokoch znova a povedal, hej, nie je bezpečná. Tak ho tu teda máme, aby nám to povedal, pretože som si istý, že každý z vás mobilný telefón má a zlou správou je tiež to, že mobilný telefón majú asi aj vaše deti. Ďakujem, Richard. Doktor Carlo, povedzte nám, čo nie je na mobilných telefónoch bezpečné. Máme teraz údaje za obdobie 15 rokov, ktoré ukazujú, že ak máte anténu mobilného telefónu blízko pri vašom tele, blízko pri vašej hlave, blízko pri mozgovom tkanive, dochádza k narušeniu obnovy DNA, čo je genetické poškodenie. Zapríčiňuje to presakovanie krvi cez mozgovú bariéru, čo je špeciálnym typom membrány v krvných cievach vášho mozgu, ktorá má chrániť mozgové tkanivo pred toxickými látkami cirkulujúcimi vo vašej krvi. V súčasnosti máme okolo 14 epidemiologických štúdií ľudí používajúcich mobilné telefóny, ktoré poukazujú na zväčšené riziko vzniku ako benigných, tak aj maligných nádorov. Štúdie a teoretické riziká sú síce pekná vec, ale aby z toho mohol urobiť právnu kauzu, doktor Carlo potreboval konkrétny dôkaz. Prvýkrát ho objavil v Kalifornii. Sheriza Price mnoho rokov pracovala pre veľkú spoločnosť vyrábajúcu mobilné telefóny a trávila v práci celý deň testovaním nových aparátov. Nakoniec sa u nej vyvinulo nádorové ochorenie. 6 rokov bojovala takmer sama proti bývalému zamestnávateľovi, zatiaľ márne. Stratila som svoju prácu. Mám mozgový nádor. Neviem, či sa z toho dostanem. Viem len, že teraz nemám prácu, žiadne peniaze, žiadne istoty, žiadnu kariéru pred sebou. Celých 6 rokov som hľadala niekoho, kto by posúdil vplyv mobilného telefónu na mňa. Vedeckú inštitúciu, ktorá by bola ochotná sa tým zaoberať. Klopala som na každé dvere a žiadala som, aby mi niekto povedal, či je moja práca bezpečná a či sa k nej môžem vrátiť. Nakoniec v jeden deň dostala výborný nápad zaklopať na tieto dvere v San Diegu. Advokát Carl Hilliard súhlasil s tým, že prevezme jej prípad a bude ju na svoje vlastné náklady zastupovať pred priemyselným tribunálom. V tento letný deň roku 2005 konečne dostala oficiálne potvrdenie toho, čo jej už povedal jej advokát. Priemyselný tribunál v San Diegu rozhodol v jej prospech. Poprvý raz bolo oficiálne uznané, že mozgový nádor zapríčinilo používanie mobilného telefónu. Gratulujem. Tak, teda čo to znamená? Znamená to víťazstvo pre Sherezu a zároveň to znamená víťazstvo pri budúcich kompenzáciách pracovníkom, ktoré možno spájať so vznikom mozgových nádorov z používania mobilných telefónov alebo rádiových frekvencií. Teda vytvoril sa právny precedens. Áno, je to právny precedens pre rôzne kauzy pri náhradách škody pracovníkom a tento súdny výrok môže byť použitý aj v iných súdnych sporoch. Gratulujem. Tak je tu nádor.
Je tu tumor, ktorý vznikol pri vašej práci, keď ste testovali telefóny. Čo sa tu v skutočnosti stalo? Teda pri telefóne, ktorý som používala, som v skutočnosti ani nevedela, ako ho mám správne používať. A môj zamestnávateľ mi povedal, že anténa to je nič, je to len taká dievčenská hračka. Tak som si myslela, že radiácia prichádza z malej klávesnice. A tak, keď som ho používala, myslela som, že to robím správne. Držala som telefón tak, že anténa sa mi z boku dotýkala tváre a klávesnica smerovala mimo. Tak anténa bola práve tu? Áno. A váš nádor vznikol práve tu. Kedy vznikol? Sú to 3 roky, okolo 3 rokov. Potom sa vyvinul nádor. Predtým som nikdy nepoužívala mobilné telefóny, nikdy som nepoužívala mikrovlnné prístroje. Prvým dôvodom, prečo som predstúpil s kauzou na prvostupňový súd, bolo to, že som chcel vidieť zmenu. Chcel som vidieť signál, že keď vznikne nový priemysel s výrobkami, ktorých riziko je nepredvídateľné, kde vám veda nevie povedať, či sú bezpečné a kde sú príznaky, že by mohli byť aj škodlivé, vy ste na strane ostražitosti a robíte opatrenia. Poviete ľuďom, do akého rizika idú. Keď im dáte nové aparáty, tak im aj tiež vysvetlíte možnosť, že takéto zariadenie vás môže zabiť. Ďalší z jeho klientov bol už vtedy mŕtvý. 35-ročný Gib Brower. Jeho mobilový nádor, ako ho jeho advokát označil, sa dostal do hlavných spravodajských sietí. Viem, že sa budem po celý zbytok života pozerať smrti do tváre. Každý mesiac, každý rok. Viete, povedali mi, že pre tento typ rakoviny, čo mám, neexistuje žiadna liečba. Carlo a advokát teraz bezplatne bránia záujmy Browerovej vdovy. Je to prvýkrát po dlhom čase, čo to takto vidím. Na rozdiel od tohoto, každý, môžete sa spýtať kohokoľvek, vám povie, že bol plný života. Ďalej kráčam svojim životom, ale viete, prejsť cez to bola strašná skúsenosť. Neprijala by som to nikomu, strácať takto niekoho čiastočku po čiastočke, kúsok po kúsku. Rakovina mozgu je strašná vec. Pri Browerovi postupujeme metódou class action, reprezentatívneho konania, teda podľa zvykového práva, a použili sme aj teóriu rímskeho práva. K metóde class action, reprezentatívneho konania, pristupujeme po tom, čo Úrad pre normalizáciu certifikoval normy, ktoré sú či pre malého, či veľkého výrobcu a vlastne pre každého určitou líniou. Dúfame, že sa dostaneme k jadru problému, ktorým je to, že Úrad pre kontrolu potravín a liečiv nikdy necertifikoval tieto prístroje ako bezpečné. Certifikovali mikrovlnné rúry, ktoré sú ako zdroj radiácie chránené krytom a opatrené ochranným zariadením. Nikdy však neštudovali, necertifikovali a neschválili ochrannými prvkami nezabezpečené mikrovlnné prenosové prístroje, ktoré máte pri vašej hlave. Toto je pre mňa dobrým štartovacím bodom. Prečo neboli tieto normy prevzaté tak, aby boli zhodné s inými zdravotnými normami? Prečo sa umožnilo priemyslu tento proces obísť? Odpoveď je tá, že Úrad pre kontrolu potravín a liečiv povedal: dobre, my prenosové prístroje nekontrolujeme. Kontroluje ich Federálna komisia pre rádiokomunikáciu. A tá zasa povedala: my nie sme zdravotná agentúra, nie sme na to kompetentní. My regulujeme len usporiadanie vlnových dĺžok tak, aby nedošlo k interferencii vo vlnovom spektre. A takto zostalo visieť medzi dvomi úradmi a žiadny z nich nechce v príslušnom čase prevziať nad tým jurisdikciu. Class action, reprezentatívne konanie, je druh občianskeho súdneho konania typický pre americký právny systém, ktorého účelom je obhajovať práva spotrebiteľov. V tomto prípade boli predvolaní pred súd všetci hlavní hráči na priemyselnom poli. Nebohý žalobca Gib Brower reprezentuje každého, kto mal alebo bude mať zdravotné problémy spôsobené mobilnými telefónmi. Ak Hilliard a Carlo vyhrajú, automaticky im bude nahrádzaná škoda. Minulý týždeň som bol na porade so sudcom Blakeom, aby sme prediskutovali charakter tohto prípadu, a bolo tam najmenej 30 advokátov.
zastupujúcich jednotlivé zložky priemyslu, ktoré boli do tohto rokovania tiež zapojené. Tak ste mali advokáta pre prípad mobilu a mali ste advokáta pre prípad Brower a to boli 2 proti 30. A oni samozrejme žiadali dodatočné informácie pre právneho zástupcu, navzájom veľmi úzko spolupracovali a mohli ste od nich očakávať ďalšie množstvo návrhov. Predstavujú takú váhu a silu, že je veľmi ťažké pre malú firmu alebo malého právneho zástupcu nezlomiť sa pod takým tlakom. Americký priemysel mobilných telefónov dosahuje hodnotu obratu vyše $100 miliárd ročne. Pri najmenšom jeden z 2 Američanov vlastní mobilný telefón a toto číslo neustále narastá. Ale žalobcovia začínajú spájať svoje sily. Priemysel si ešte neuvedomuje, že skupina žalobcov si najala jedného a toho istého experta, doktora Georgea Carloa. Je dostatočne seriózny aj pre právnického obra Morgenroth & Morgenroth, ktorý investoval $5 miliónov do právnej pomoci pre 6 nových žalobcov, u ktorých sa tiež vyvinul nádor. Pre týchto advokátov je rozhodnutie priemyslového tribunálu veľmi dobrou správou. Vystavená žiareniu bola len 3 roky, ale nebola daná iná príčina okrem spôsobu, akým narábala s telefónom, keď mierila anténou priamo na svoju hlavu. A to bolo presne tam, kde sa vyvinul nádor. Celá vec pokračovala tak, že mala veľmi rýchlo rastúci nádor. Doktor Bregber, doktor Black a ďalší dosvedčujú, že nikdy nevideli niečo podobné. Nádor sa zväčšoval veľmi rýchlo. Dôkazom toho, že ide o vážnu vec, je aj fakt, že aj taká renomovaná právnická firma by nikdy neinvestovala svoje peniaze do strateného prípadu. Je veľmi dôležité byť schopný tiež prefinancovať právne konania a nemyslím si, že by sme s tým tu mali problém. Poznám aj právny systém v Európe, kde strana, ktorá prehrá, platí všetky trovy. U nás taký systém nemáme. Musíte mať preto dosť financií a taktiež musíte byť schopní pokračovať vo vašej kauze až do jej úplného konca. A musíte vedieť, či to dokážete ešte predtým, ako prípad prevezmete. Pretože protistrana musí vedieť, že to dokážete urobiť. Ak si myslia, že váhate pokračovať až do konca, alebo ak si myslia, ako som povedal predtým, že nemáte finančné krytie, alebo ak nemáte odborné schopnosti či palebnú silu, tak je to pre nich výborná zbraň. Teda musíte chápať, že nemôžete uspieť, ak tieto zbrane nemáte. Doktor Carlo je v Morgenrothovskom arzenáli zbraňou najväčšieho kalibru. Jeho vedecké poznatky z výskumu na celom svete sú rozsiahle a má aj právny postreh, ktorý mu umožňuje jeho vedecké poznatky múdro využívať. V posledných 4 rokoch všetkých 6 prípadov zastupovaných Morgenrothovcami postúpilo cez rôzne stupne právneho pokračovania bez toho, aby bol vydaný nejaký konečný rozsudok. Kauza je teraz pred Najvyšším súdom vo Washingtone, ktorý stanovil termín pojednávania na november 2005. Pre priemysel mobilných telefónov je to veľmi zlá správa. V stávke je ohromná suma peňazí. No Jeff Morgenroth cíti, že bojuje na správnej strane a nikdy sa nebál veľkých čísel. Teda pri každom prípade požadujeme čiastku $150 miliónov. Prečo práve túto sumu? Sú tu veľmi vážne následky zapríčinených škôd dvojakého druhu. Jednak je to strata príjmu a náklady na liečbu, jednak spôsobená bolesť a utrpenie. Myslíme si, že tieto kategórie boli dané vážnymi následkami rôznych škôd. Treba k tomu pridať aj zvláštne postihy trestného a sankčného charakteru za úmyselné, neseriózne konanie priemyslu mobilných telefónov. Tvrdíme, že zámerné zamlčovanie skutočností uviedlo žalujúcich a tiež verejnosť do omylu, že užívanie mobilného telefónu nemá negatívne následky, i keď výrobcovia v skutočnosti vedeli, že to nebola pravda. Takže žiadame aj zvláštne náhrady škody za neseriózne zámerné, klamlivé konanie.
Toto sú všetky dokumenty, ktoré sme zozbierali od roku 1993. Ubezpečujeme vás, že sú všetky uložené na veľmi bezpečnom mieste. Samozrejme, je to nevyhnutné, pretože tieto dokumenty majú pri vedení sporu obrovskú váhu. Dosvedčujú, ako sa určití ľudia v tom čase správali a konali. No ešte dôležitejšie je, že zachytávajú históriu toho, čo sa za posledných 15 rokov v tejto veľmi závažnej veci udialo. Uložená v týchto krabiciach alebo zaznamenaná na videopáskach je tu zachytená úplná história dôvodov rozchodu doktora Karla a jeho partnerov z priemyslu výroby telefónov. Hlavne sú v nich scény z kolokvia, ktoré sa konalo v hoteli na Long Beach v roku 1999, počas ktorého Carlo spálil všetky mosty medzi ním a výrobcami, ktorí zabezpečovali prácu pre jeho laboratórium a platili jeho tím. Miestnosť sa nezmenila. Chvíľu sme si vymieniali názory s ľuďmi z Motorola ohľadom systémov expozície a o tom, akým spôsobom boli jednotlivé údaje interpretované. Bolo mi jasné, že oni si robili svoju prácu. A ja som skúšal robiť tiež svoju. A zatiaľ, čo sme tu len diskutovali na vedeckej úrovni, a prešlo už viac ako 5 rokov, na všetkých tých prekliatých stretnutiach, všetkých tých kolokviách, vedci zatiaľ robili svoju prácu. Ťažkosť je v tom. Je mi jasné, že každý si robí svoju prácu. Taktiež je mi jasné, že užívateľ nie je chránený. A to mi hovorí, že je tomu v našom systéme potrebné venovať pozornosť. Verím, že dohľad nad uzavretým trhom, zaznamenávanie a monitorovanie je potrebné do priemyslu bezdrôtovej komunikácie zaviesť ako bežné náklady obchodnej činnosti. Nejde o nič menej ako o snahu chrániť spotrebiteľov. Takže kombinácia 6-ročnej práce, okolo 200 vedcov a lekárov zapojených do činnosti, vyše 50 štúdií a spotrebované prostriedky v sume 28 miliónov dolárov. Odovzdali sme priemyslu čestné a úprimne myslené odporúčania a oni im nevenovali žiadnu pozornosť. Neprijali ani jedno z nich. To bol výsledok 3-ročného programu. A v čase, keď sme tieto odporúčania odovzdali, bolo vo svete asi 200 miliónov užívateľov mobilných telefónov a práve preto, že išlo o 200 miliónov ľudí, sme tieto odporúčania dali. Medzitým, počet užívateľov mobilných telefónov vzrástol na celom svete na viac ako 1,2 miliardy ľudí. Tieto odporúčania mali pomôcť predísť možným problémom. Boli to preventívne zásahy. Kroky, ktoré očakávate, že zodpovedný priemysel urobí, sú monitorovať technológie, sledovať, či sa nedejú nejaké zmeny, ktoré môžu zapríčiniť vznik nejakého nebezpečenstva, monitorovať ľudí, ktorí technológiu používajú, sledovať, či majú alebo nemajú zdravotné problémy a ak zasvieti niekde červená, urobiť príslušné kroky a zasiahnuť. Bohužiaľ, ani jedno z týchto odporúčaní nebolo prijaté. A teraz máme na svete 1,4 miliardy ľudí používajúcich túto technológiu, ktorí v skutočnosti nevedia, pred čím stoja. Dnes v tomto veľkom kalifornskom hoteli sa Carlo cíti menej osamelý ako v roku 1999, keď ho tu privítali mrazivým tichom. Rád organizuje stretnutia na tomto pre neho symbolickom mieste, zvlášť s európskymi vedeckými kapacitami. Profesor Adelkofer, som rád, že vás stretávam. Potešenie je na mojej strane, pane. Rád vás vidím. No, veľa som o vás počul a som rád, že sa tu má možnosť stretnúť sa a rozprávať s vami a zistiť si, čo všetko je pravda a čo nie je pravda. To isté som sa dopočul aj ja o vás a keby boli iné okolnosti, stretli by sme sa oveľa skôr.
Keďže zatiaľ sme takú príležitosť nemali, skúsme zistiť, ako sme si blízko navzájom so všetkými našimi zisteniami o elektromagnetických poliach. To je presne to, čo chceme urobiť. Tento nemecký profesor medicíny riadil Reflex, 4-ročný európsky program výskumu elektromagnetických vln. Dal dohromady 12 inštitúcií z 8 krajín, aby vyhodnotili riziká mobilných telefónov pre užívateľa. Výskumníci dospeli k relatívne podobným uzáverom, k akým aj doktor Carlo, zvlášť v oblasti buniek a narušenia genetického kódu. Medzi oboma tímami existuje ešte aj ďalšia paralela. Nikto nebral výsledky výskumu Reflexu vážne. Ak nedokážeme zmeniť pomer medzi priemyslom, kontrolovaným výskumom a nezávislým výskumom, veľa toho nezmeníme. Prejde ďalších 10 alebo 15 rokov. A budeme vo veľmi nešťastnej situácii, kedy sa už tento problém nebude dať skryť. Obdobie výskumu bude dosť dlhé na to, aby jeho výsledky ukázali, či sa už percento výskytu rakoviny mozgu zvýšilo alebo nie. Je hrozné, že sme sa vedome vrhli do experimentu v masovom meradle a nevieme, aký bude výsledok. To je katastrofa. Je to neuveriteľné. Viedeň. Jedna z najväčších nemocníc v Európe. Univerzitná klinika, pracovisko profesora Adelkoffera. V práci spolupracuje s Hugom Rudigerom, profesorom medicíny pre choroby z povolania. Na začiatku ich práce s mobilnými telefónmi si nikto z nich nemyslel, že mobilné telefóny môžu predstavovať nejaké riziko, no laboratórne testy veľmi rýchlo preukázali opak. Zaznamenali genetické zmeny v bunkách, ktoré vyvolali rovnaké lúče, ako vysielajú mobilné telefóny, zmeny, ktoré v každom prípade vedú k chorobám, dokonca k rakovine. Myslíme spolu. Situácia je podobná. To je dôvod, prečo musíme varovať už dnes. Nemôžeme čakať 40 rokov, aby sme spočítali mŕtve telá a až potom konečne vedeli. V poriadku, bolo to nebezpečné. Varovanie musí prísť dnes. Musí prísť teraz. Ak to takto neurobíme, budeme sa musieť obávať, že s radiáciou sa nám prihodí to isté, čo sa nám stalo v iných oblastiach. Napríklad pri tabaku, pri rentgenových lúčoch, pri azbeste. Mali lekciu. Tou lekciou teraz je enormný nárast rakoviny v dôsledku užívania tabaku, tiež enormný nárast rakoviny plúc v dôsledku pôsobenia azbestu a tiež nárast výskytu iných nádorov ako dôsledok ožiarenia rentgenom. Lekcia, ktorú sme dostali, bola hrozná. A dnes by sme mali urobiť všetko, čo sa len dá, aby sme zabránili tomu, čo sa môže stať opäť pri používaní telekomunikačnej techniky. A musíme to urobiť dnes. Myslíte si, že vás priemysel počúva? Nie. Priemysel je stále presvedčený, že to nič nie je. Vôbec nezdieľajú so mnou môj strach. Dostali radu od vedcov, nie od doktorov medicíny, ale od vedcov, ktorí s nimi spolupracujú a tí im radia, že ľudia ako profesor Adelkoffer sú hlupáci, ktorí tvrdia, že by sa niečo mohlo stať, i keď sami neveria, že sa to stane.
Vráťme sa späť do Spojených štátov, do Baltimoru na východnom pobreží. Toto prístavné mesto je v určitom meradle kolískou amerického class action, reprezentatívneho konania proti veľkému priemyslu. Tu sa v 90. rokoch konali veľké procesy proti tabakovému a azbestovému priemyslu a žalujúca strana vyhrala. A je to opäť Baltimore, kde sa začal útok proti priemyslu mobilných telefónov. Pri kormidle stojí právnik Peter Angelos, ktorý sa po svojom víťazstve nad tabakovými a azbestovými výrobcami stal celebritou. Vrhol sa do druhého konkrétneho prípadu kauzy Chrisa Newmana. Muž, na ktorého sa pozeráte, bol uznávaný neurológ. Dnes večer hovorí, že mu život zrujnovala jediná vec, jeho mobilný telefón. A tak konečný výsledok je, môžete vidieť tento veľký predel tu, kde nie je žiadna kosť. To je konečný výsledok. Doktor Newman teraz žaluje výrobcu mobilných telefónov Motorola. Tvrdí, že dlhé používanie mobilného telefónu, ktoré začalo na konci 80. rokov, spôsobilo rakovinový nádor na jeho mozgu. Medzi tým Chris Newman zomrel. Avšak jeho prípad sa neskončil pre renomovaného právnika úspešne. Metódu class action, reprezentatívneho konania, ktorú dúfal, že použije, Ministerstvo spravodlivosti štátu Maryland zamietlo. Je to veľké zakopnutie. Napriek tomu, cítiac priaznivú možnosť, Peter Angelos ihneď obrátil ražeň. Dáva podnet na nové class action, reprezentatívne konanie v tzv. Slúchadlovom prípade. Napáda priemysel z dôvodu, že ako preventívne opatrenie neupozorňuje užívateľov na potrebu používania ochranných klapiek na uši a slúchadiel. Angelos už viac nepodáva žalobu proti škodlivosti mobilných telefónov, jednoducho napáda nedostatok informácií. Evidentne by mohol byť najbližším spojencom doktora Karla pri hľadaní spravodlivosti. Môžeme sa stretnúť s pánom Angelosom? Ďakujem. Bohužiaľ, je to problém. Oslavovaný právnik o to nemá záujem. Doktor Carlo, i keď neceremoniálne odmietnutý, si zachováva svoju dôstojnosť. Je si plne vedomý, že Peter Angelos, milionársky právnik, nemá veľkú chuť s niekým sa spájať, lebo má v procese súde s poznaním, že Angelosova ofenzíva nebude pre tých spotrebiteľov, ktorých chce zastupovať on, nevýhodou. V súvislosti s týmto typom vedenia sporu $800 miliónov zahŕňa všetky možné náhrady škôd vrátane sankčných náhrad, ktorých cieľom je zmeniť správanie sa priemyslu. Viete, zaplatiť $10 miliónov za súdne výdavky nemotivuje taký obrovský priemysel, akým je výroba telefónov, zmeniť svoje správanie. Ale $800 miliónov už zaujme ich pozornosť. To je predsa len väčšia suma. V Spojených štátoch, tak ako aj inde, sa doteraz verejnosť neveľmi stará o možné riziká. Predaje sa stabilne zvyšujú, cieľom vytrvalého marketingu sú deti a mladí ľudia. Mobilné telefóny sa stali nepostrádateľnými. Zisky sú enormné a umožňujú financovať nepretržitý technologický vývoj, ktorý ďalej zvyšuje záujem spotrebiteľov. Je vylúčené, že by ste im zmarili ich príjemný pocit tým, že im budete hovoriť o nejakých možných budúcich problémoch, zvlášť nie na predajných miestach. Aká je situácia s radiáciou? Mobilné telefóny chce tak veľa ľudí, že im táto otázka ani nepríde na um. Jednoducho ich len chcú mať. Vôbec sa nestarajú o to, či sú bezpečné alebo nie. Skutočne nikto sa o nič viac nestará. A tu v predajni znepokojuje vás to? Či ma to znepokojuje? Áno, radiácia. Áno, znepokojuje ma to. Ale veľmi na to nemyslím, lebo môj telefón potrebujem. V zásade to prebieha tak, že nezáleží na tom, aké žiarenie z neho vychádza. Jednoducho svoj telefón potrebujem. Spotreba za každú cenu, úžitok a znášanie rizika. Všetci sme rovnakí. Odmietame byť podozrievaví voči vlnám našich milovaných mobilných telefónov.
Chceme upozorniť na to, že telefón samotný, či je s typom antény PCS, s typom antény GSM, sa stáva anténou. Predpokladajme, že toto je telefón, ktorý idete používať, a tento papier reprezentuje blízkosť radiačného poľa, ktorým sa zaoberáme. Ak používate telefón s kombináciou mikrofónu a reproduktora, radiačné pole je mimo vášho tela. Preto je dôležitý kombinovaný telefón so slúchadlami. Ale keď ho umiestnite takto vedľa vašej hlavy, radiačné pole teraz preniká do nej. V tomto prípade tak silno, že preniká aj do mozgu. A to je to, čo nás znepokojuje. Táto časť radiačného poľa. To je príčinou genetických poškodení, presakovania krvi do mozgovej bariéry a zvýšenia rizika vzniku nádorov. Ja tiež používam telefón, tak ako hocikto iný. Myslím si, že sa už stal súčasťou nášho života. Bez telefónu, ako by mi čosi chýbalo. Používam slúchadlá s mikrofónom, pretože je to teraz najlepšia dostupná vec. Samozrejme, dávam telefón dolu a rozprávam do neho takto, aby telefón nebol blízko môjho tela. Vy, ktorí máte telefón vo vrecku alebo ho nosíte na opasku, vystavujete žiareniu iné dôležité oblasti. Teraz 80% našich buniek, červených krviniek, sa tvorí v plochých bedrových kostiach. A keď máte telefón na svojom opasku, ožarujete vlastne kosť, ktorá tvorí vašu krv. A to nie je dobre. Slúchadlá sú najlepšou pomôckou, ktorá vám dáva možnosť používať telefón a pritom sa nevystavovať radiácii. Je to tá najlepšia dostupná vec. And up until this point, that's the best thing that's been available. Washington. Tu samozrejme tiež pozorne sledujú vývoj vo vojne mobilných telefónov. Lobby mobilných telefónov sa skrýva v tichu uspokojenia a rada vypichuje skutočnosť, že žiadna seriózna vedecká publikácia nezvratne nepreukazuje škodlivosť elektromagnetických vln. Zatiaľ, čo Carlo a jeho právnici v zákulisí robia finálne prípravy, výsledky výskumov vykonaných na iných miestach sú napriek tomu dosť prekvapujúce. A tak George Carlo pozorne sleduje prebiehajúce práce na Katolíckej univerzite vo Washingtone. Táto 120 rokov stará inštitúcia je dobre známa, zvlášť v oblasti mobilnej komunikácie. Už mnoho rokov má privilegované vzťahy s najmocnejšou inštitúciou americkej administratívy, armádou. Pred 20 rokmi ju americké vojsko požiadalo o vyvinutie bezpečného bezšnúrového systému komunikácie. Americká armáda nechce ohroziť vlastných vojakov nebezpečenstvom pochádzajúcim od ich vlastných prostriedkov komunikácie, ktoré sú v celku oveľa výkonnejšie a oveľa početnejšie ako jednoduché mobilné telefóny obyčajných civilov. Už mnoho rokov preto toto laboratórium skúša elektromagnetické vlny až do najmenších detailov. Má takmer neobmedzený rozpočet aj povinnosť priniesť výsledky, úplnú slobodu vo výskume, ktorý bol od začiatku oslobodený aj od akýchkoľvek predbežných predpokladov. Nebol som presvedčený, že účinok bol skutočný, pokiaľ sme ho mohli vylúčiť. Vynašli sme metodológiu, ktorá môže zabrániť účinku. V podstate môžeme z vlastnej vôle účinok zapojiť a aj odstrániť. A to je silná vec. Ak to môžete urobiť, je veľmi ťažké dokázať, že tu účinok nie je, pretože je to jednoducho výsledok ľudského výtvoru. Náhle sa spolupráca, ktorá medzi tým bežala so spoločnosťami, ktoré vyrábajú mobilné telefóny, stáva obtiažnejšou. Ako som povedal na úplnom začiatku, Motorola alebo ľudia, ktorých sme kontaktovali, boli veľmi šťastní, že môžu s nami spolupracovať. Predtým, ako sme začali, nám skutočne dovolili robiť počiatočné práce, na ktoré sme chceli ďalej naviazať. No len čo začalo byť z našej práce len trochu jasné, že sa tam vyskytujú niektoré účinky, ktoré by možno viedli k záverom, v manažmente vypukla očividná nervozita, ktorá vyústila až do prerušenia našich vzťahov.
Chceli zrušiť všetku ich finančnú podporu a nechceli s nami mať už nič spoločné. Viete, je to smiešné. Priemysel začal byť z týchto vecí trochu nervózny a len čo sa objavilo niečo, čo možno nazvať neobvyklým, vedcov, ktorých zo začiatku podporovali, aby s nimi spolupracovali, začali náhle nahradzovať ich právnici. Práca pokračovala a nakoniec bola dokončená. Jednou z vecí, ktorú náš výskum preukazuje, je to, že signály tohto druhu sú, povedzme, bioefektívne. To jest, biologické bunky ich môžu vnímať a odpovedať na ne. Na báze výskumov v našom laboratóriu sme potom vyvinuli zariadenie, využiteľné v mobilných telefónoch, ktoré zabraňuje bunkám odpovedať na periodické signály, vytvárané mobilnými telefónmi. Vidíte, že spodná krivka ukazuje signál podobný tomu, aký vytvára štandardný telefón. Ešte raz, tieto signály sú periodicky pulzujúce a reprezentujú vlnenie, ktoré vysiela mobilný telefón typu GSM. Na vrchnej krivke vidíte zvukový signál, ktorý v kombinácii so signálom pod ním mení okolie v obvode mobilného telefónu, zhlučňuje ho a tak zabraňuje schopnosti buniek odpovedať nízkemu magnetickému polu. Vždy stojíme pred výzvou skúsiť pretransformovať poznatky z výskumu do praktického zariadenia. V prípade našej práce vyvinutie týchto polí, ktoré zabraňovali nepriaznivým účinkom, vyžadovalo mnoho rôznych zariadení, podobných tomuto veľmi veľkému prístroju, ktorý vidíte tu. A ďalšou výzvou bolo zhustiť všetky tieto zariadenia do veľmi malého prístrojčeka, ktorý by mohol byť vstavaný do mobilného telefónu. Napríklad, to, čo vidíte priamo tu, je výsledok týchto snách. Tým sme mohli vytvárať rovnaké ochranné signály, aké sme vytvárali v laboratóriu s veľkými a drahými prístrojmi, niečím veľmi malým a veľmi praktickým. Táto práca umožnila americkej armáde vyvinúť jej vlastnú bezpečnú komunikačnú technológiu. A patent Washingtonskej katolíckej univerzity radi kúpili šikovní priemyselníci pán a pani Buckovci. Majú dánsky pôvod a usadili sa v Kalifornii. Cena, za ktorú ho kúpili? $10 miliónov. No pre nich mikroprocesor doktora Penefila predstavuje mimoriadnu podnikateľskú príležitosť. Ak ich priateľ George Carlo dotiahne svoju krížovú výpravu proti výrobcom mobilných telefónov do konca a zvíťazí, potom ním bude treba vybaviť stovky miliónov telefónov. Vyvstáva tu samozrejme otázka. Prečo výrobcovia mobilných telefónov nekúpili patent sami a nevybavujú ním svoje telefóny? Poprvé, pretože by to mohlo zapríčiniť nepatrné zvýšenie výrobných nákladov. Ale hlavne preto, že keby to urobili, mohli by tým priznať, že súčasná bezpečnosť ich prístrojov nie je úplne dostatočná. A to je už problém. Buckovci museli hľadať iných spojencov. Dnes je George Carlo pozvaný na slávnosť v samom srdci Kapitolu. Jeho dánsky priatelia sa dostali do pozornosti indickej komunity v Spojených štátoch, ktorá financuje organizáciu nazývanú Svetový obchodný kongres. Táto sa rozhodla udeliť Buckovcom cenu za technologickú inováciu. Títo Indovia sú tiež priemyselníci, ktorí majú celosvetovú ambíciu vyrábať tovary s vysokou pridanou hodnotou, ako sú mobilné telefóny. Stretnutie víta a podporuje zástupkyňa mesta Santa Barbara, kde sa Buckovci rozhodli žiť. Pán a pani Buckovci hovoria mne a svojim spoluobčanom z miestnej komunity o tom, čo chcú urobiť pre priemysel mobilných telefónov. Ich zámerom je oslobodiť ich od žiarenia, čo je obrovský výkon. Ich spoločnosť vyvinula niečo, na čom ja zásluhu nemám, ale my sme sa snažili aspoň zabezpečiť priaznivú klímu a prostredie.
Všetci tu žijeme a je tu pre rozvoj stimulujúca komunita. Sme šťastní, že k nám prišli ľudia z inej krajiny. Prišli z Dánska a vybrali si Santa Barbaru, aby sem presťahovali a tu rozvinuli svoju spoločnosť. Ako ste toho aj vy sami svedkami, celý svet bude mať úžitok z technológie, ktorú vyvíjajú. Náš certifikát odovzdávame v našom kongregačnom centre. Chcem im za všetko stisnúť ruku a som hrdá, že sa s nimi môžem odfotografovať. Tak teda cena pre najlepšiu technológiu roka bola v roku 2005 udelená za bezpečnosť telefónneho systému. Horká pilulka pre priemysel. Táto cena ocenila riešenie problému, ktorý podľa priemyslu neexistoval. Ak stráca priemysel mobilných telefónov, stráca aj vláda, pretože ona predáva frekvencie. A priemysel mobilných telefónov predáva telefóny. Mobilní operátori zasa pre užívateľov umožňujú prístup do sietí. Ale užívateľ mobilného telefónu sa obráti na vládu a povie: vy ako vláda ste povedali, že tu nie je žiadne riziko, že telefón môžeme používať. Je to zaujímavý aspekt. Som si istý, že ak celú vec znova nepremyslíme, jedného dňa sa to ozaj môže stať. Nemôžeme sa správať ako pštros, strkať hlavu do piesku a dúfať, že problém pominie, pretože on nepominie. Každý deň sa objavuje nový dôkaz, že je to niečo, čo treba brať vážne. A vláda nevie, čo má robiť. Možno právo pomôže vláde urobiť nejaké rozhodnutie. Dve class action, reprezentatívne konania, ktoré v súčasnosti prebiehajú, bude zásadne preverovať Najvyšší súd v druhom štvrťroku 2006. Prejde ešte veľa mesiacov, kým dospeje k nejakému rozhodnutiu. Ale znovu navrátený stratený syn Carlo je hlboko presvedčený, že jedného dňa budú musieť výrobcovia umiestniť na svoje telefóny oznam, niečo ako výstrahu: tento telefón môže poškodiť vaše zdravie. Na slovenskom znení spolupracovali Štefan Ondek, Igor Štefuca, Peter Kolárik, Miroslav Trnavský, Jana Bárdošová, William Tokár, Lucia Síkorová, Branislav Frajka a Vlado Horniak. Slovenská televízia 2008.